Potential is only an expression of a possibility. You never know how good you might have become unless you try. So let's get with it. Dobré ránko všetkým. Či už na toto video pozeráte ráno alebo nie, vitajte. Máme dnes neskutočne obyčajný deň, ale ja vám ho spravím neskutočne neobyčajný, pretože ideme cvičiť. Áno, táto aktivita je to, čo vám skrášli tento deň, aj mne. Rovno vám poviem, čo nás čaká. Full body B tréning, najviac hardcore cvičba, aká kedy stretla tento svet. Mojím dopingom budú tieto dve rýžové kaše s trošku proteínom. Ak vyškrabem, tak tam dám ešte aj nutellu. Viac to nakloniť už nemôžem, lebo by sa to vylialo, ale zalial som iba obyčajnú kašu vodou. Teraz čo spravím je, že to zamiešam. Dám tam rovno aj proteín a tak to zamiešam. Hop. Myslím si, že pre workout jedlo je pri rannom tréningu jedna z najdôležitejších vecí, pretože minimálne pocitovo, keď idem cvičiť ráno nenajedený, tak sa cítim oveľa slabší, ako keď idem cvičiť po celom dni, kedy mám v sebe už tisícky kalórií, stovky gramov sacharidov a celý deň už som funkčný, pracovitý. Kaša ešte neprešla tepelnou úpravou a jak to vyzerá? A viete čo? Ani neprejde tepelnou úpravou. Práve som sa rozhodol, že táto kaša to asi nepotrebuje. Sčapem ju ako nikto ešte nikdy nesčapal. Chvíľku počkám, udrem pretréningovku. Bum! Konská masť. Vy trúbky, vy ste mi na to fakt naleteli. Dám si Reborn. Tu tieto kamene, dám si pár kameňov. Ty vole, aj na širokouhli som to mohol natočiť, ak som vôbec v zábere. Nevadí, idem zjesť toto, dám si pumpu Reborn, aj konskú masť si dám pred tréningom, samozrejme. A dneska rozbijem všetko v tom fitku, tak. Ľudia, opúšťa sa domov, najedený som, pre workout namiešaný v shakeri, dal som si odmerku, hop, rozhodnutý gate som mal, no a jede sa cvičiť. Borci, len aby ste vedeli, takto chodia do fitka tí najväčší králi, ktorí bohužiaľ nemajú tu možnosť zobrať auto a tak sa musím prepraviť mestskou hromadnou dopravou. Na vaše a nech sa nám všetkým dneska dobre cvičí. Riť. Ľudia, keďže psychika je to, čo vás najviac v tréningu posunie, najviac som si ju dodrbal. Pred každým tréningom musíte hrať mentálnu hru sám so sebou, pretože to, ako vás vie hlava posunúť v sérii, je niečo neskutočné. To som robil ja. Pol hodinu v autobuse som sa nutil a počúval smutnú hudbu. Napríklad Radiohead. Teraz som tu prišiel a zapol som si trash metal, čo moje psychike spravilo neskutočný šok. Mám zimomriavky na koži a šok na srdci aj v hlave. Do toho Nootropika pred tréningov, keď tiež píšu. Idem dať neskutočný lock-in a jediné, čo ma vie zastaviť počas tejto série je to, že sa doserem. OK, borci, ideme incline, druhý cvik na smite. Len sledujte techniku, či je dobrá, lebo som známy ako ten najhorší tlaker.
Ešte rýchlo ku tlakom. Je to moja slabina, takže som ich išiel tak slabúčko. Ako som ich išiel, 2 kotúče si veľmi málo, ale postupom času s dobrou technikou sa dostanem aj na veľkú váhu. No a teraz idem stiff leg deadlift, tretí, dajme tomu compound swing. Celkom som z toho unavený, ale nevadí, lebo potom už to je veget. Máme čisto dopamin cviky na upper body, takže idem sa pokúsiť dať 5 opakovaní, aby som progresol na tomto tu. Možno dám jedno, lebo mi puknú erektory a nepohnem s tým ani. Tak toto bol ten najväčší fail. Vyzlekol som sa do tielka, ale pocity z dnešného tréningu total rič. Slabý som, nie každý deň je nedeľa, bohužiaľ. Cítim sa strašne slabo. Uvidím, čo to bude tu, uvidíme. Našiel som ináč, napísal som do Spotify veget a našiel som tam playlist. Total rite pesničky, nejaký Harati to spravil. Ak to čistou náhodou sleduješ, tak top playlist, brachu. Ulietam si na ňom. Idem na to. Snaď mi Haratiho playlist dodá silu. No nič, pesničky total. Stilkulárky. Príďte hovná. OK. Spoko. Borci, gym je tak plný, že ja sa tu hanbím natáčať sa. Prišiel som tu do obedu, že tu nikto nebude. Sú tu všetci gym ankovia. Všetci, čo chodia cvičiť večer, ja to nechápem. Nič. Chest supported row. Snažím sa tlačiť hrudník o opierku. A ostať v dobrej technike. Nech som celú dobu naširoko v transverzálnej rovine. Aby som precvičil to, čo týmto zvykom precvičiť mám. Idem asi rovno na to. OK. Ďalší cvik, triceps extensions. Opäť som tu spravil zmenu s tým, že idem celú dobu bez lift-offu. Prvé som si vždy pomáhal a zbytočne som tu ego liftoval, takže idem menšiu váhu. Snáď to konečne bude dávať zmysel moje cvičenie tricepsu, lebo ja neviem, mám z toho strašne divný pocit. Idem takto obyčajne, lakeť pri tele, neviem. A možno sa tým inšpirujte, možno nie. Je to na vás. Zaujímavý pocit. A nič. Dajte názor. Horci, presunuli sme sa na pec deck. Pozdravujeme všetkých profesionálnych slovenských kulturistov. Mne ten opasok vyhovuje, preto to s ním idem. Ak si má niekto problém, tak natočte a dajte ma na TikTok. Mám tam full stack, tak uvidím, jak to pôjde. Naozaj mi ten opasok vyhovuje, pomáha mi a neviem, prečo by to niekomu z vás malo vadiť. Vegeti sa progresuje sa, nice. Nice. Dobre, idem posledné 2 cviky. Chrbát, lat pull down vo frontálnej rovine. Klasická abdukcia, potom už len biceps na lavičke a môžeme ísť domov. Energia už ma opäť opustila, ale ešte sa budem musieť ísť napumpovať a samozrejme vyzliesť sa a ukázať sa vám nahý. Tak poďme na to. No nič, fakt sa mi už nechce ľudí. Neviem, pravú, ľavú ruku, 25 na biceps. Pozrieme pumpu, ideme domov. Full body,
najťažšie, aké môže byť. Nebol to najlepší nápad. Mohol som si kľudne doma počkať, kým budem o sebe viacej. Vládal by som tak viac nevadí.